V kostole svätého Mikuláša v Banskej Hodruši už teda niekoľko rokov bol orgán v zlom stave a ostatný rok nehral vôbec, až kým sa ho nechytil a nespojaznil organár, reštaurátor pán Gazdík z Gajár so svojím pomocníkom. A ja som teda rád, že sa s ním o tejto oprave môžem aspoň takto cez telefón porozprávať. Tak pán Gazdík, stálo to vôbec za to reštaurovať tento orgán? Je to vôbec nejaký historický kúsok? Trošku vás opravím. Nebolo to celkom reštaurovanie, bola to iba taká záchranná akcia. Orgán už vyše roka nebol používaný kvôli problémom pri hraní. Orgán pískal, kedy chcel, ako chcel, nehralo veľa píšťal. Takže táto akcia sa zamerala skôr na spojaznenie orgána. Problémom nehrajúcich orgánov v kostoloch je, že počase začnú zavádzať na chore a stane sa aj, že nenávratne zmiznú. Preto je dôležité orgán v kostole používať, ak tam už je, aby sa neznehodnotil alebo nakoniec aj nevyhodil. Takže táto akcia bola taká záchranná, spočívala v čistení a v oprave, také menšej oprave píšťal, a tak, čiže v podstate čistenie a oprava tých vecí, ktoré nefungovali, nastavenie traktúry, aby štetko hralo tak, ako má. Mm-hmm. Čiže čo sa dalo opraviť, to sme urobili. Mm-hmm. Reštaurovanie oproti tomu, oprava, je to, čo som popisoval, pri reštaurovaní sa postupuje trošku iným spôsobom, tam sa dáva pozor na to, aby sa zachovali všetky diely, aj tie, ktoré sú poškodené, ktoré sa dajú opraviť, reštaurovať alebo rekonštruovať, tak sa rekonštruujú alebo reštaurujú. A pri opravách to nie je také dôležité, tam môžete vymieňať súčiastky za nové. Čiže reštaurovanie má vyššie kritériá. Jasné, jasné. A teda, ak som to dobre pochopil, vy ste ho v úvodzovkách len teda opravili a teda po tej nejakej mechanickej časti, ale nezaoberali ste sa tým, nazvem to, vonkajškom, že by ste ho nejak čistili a leštili a podobné veci, hej? Že teda len do stavu, aby hral zase. To, čo ľudia vidia na orgáne, to je len ochranná ozdobná skriňa a predné pišťaly. S týmito sme nerobili, my sme sa venovali vnútru orgána, kde bolo najviac problémov. Skriňa ako samotná je samozrejme nie je v dobrom stave, je zašpinená, sú tam také drobné poškodenia, ale my sme sa venovali iba tomu vnútru. Mm-hmm. Dobre, a teda vrátim sa k tej mojej pôvodnej otázke. Je to teda nejaký historický kúsok? Stálo to teda za to? Tento orgán je mimoriadne zaujímavý z organárskeho hľadiska aj z organistického. Postavil ho významný organár slovenský, ktorý pôsobil koncom 19. a začiatkom 20. storočia, Vincent Možný. A Vincent Možný sa učil u ďalšieho významného organára Martina Šaška v 19. storočí a potom neskôr si otvoril sám dielňu, postavil veľa orgánov, bol mimoriadne produktívny a tento orgán patrí k 5 alebo 6 orgánov so špeciálnym ovládaním, ktoré Možný začal používať až ku sklonku svojej kariéry. A z týchto 6 orgánov, tzv. Pneumatických, je tento najväčší. Takže je to mimoriadne zaujímavý orgán, nielen teda týmto systémom ovládania a veľkosťou, ale aj s zložením registrov, teda píšťal, ktoré sú vnútri, ktoré sú špeciálne svojim zvukom. Mm-hmm. Čiže je teda vzácny a je aj teda nejak si chránený, myslím, legislatívne je zapísaný niekde ako historická kultúrna pamiatka alebo niečo obdobné? Toto bohužiaľ nie. A to bude účelom, alebo to bude úlohou teraz budúcich dní alebo mesiacov, dúfam, že len týždňov,
zapísať tento orgán do zoznamu pamiatok Slovenskej republiky, pretože si to zaslúži. Mm-hmm. Jasne. Dobre, vráťme sa teda ešte k vašej, no povedali ste, že to nebolo reštaurovanie, ale teda oprave. Koľko vám to trvalo, myslím, časovo a ako často ste teda navštevovali tú Hodrušu? Tak to bola taká rýchla akcia. Myslím, že 8 dní som bol v Hodruši, takže 8 dní sa pracovalo možno 10 hodín denne, takže nejakých 70-80 hodín možno strávených na orgáne. Ale aby ste mali predstavu, že taký orgán pri reštaurovaní, reštaurovanie trvá niekedy rok, možno aj viacej, 2 roky. Takže oproti tomu to bola naozaj len taká rýchla akcia, ktorá mala pomôcť tomu najhoršiemu, a aby sa dal orgán používať. Jasné. Čo tam bolo také najhoršie, teda, čo ste museli možno úplne nahradiť, že to už nebolo možné opraviť? Takto, že ja tým, že sa venujem dlhodobo reštaurovaniu starých orgánov a robím to spôsobom, že zachovávam skutočne všetko. Aj to čo vyzerá, že sa nedá zachovať, tak sa snažím to nechať v tom nástroji a snažím sa aj tak, aby tá súčiastka fungovala, teda aby sa dala používať. Čiže my sme na orgáne vymenili akorát dve veci. To boli dve nohy z píšťal drevených, ktoré boli úplne, ale že úplne zožraté na papier a tá pišťala už ani nestála na tej nohe. Takže toto sú dve veci, ktoré sme vymenili. A najväčší problém v tomto orgáne je červotoč. Drevené časti sú tak zožraté, že niektoré sú naozaj ako papier a rozpadajú sa pri dotyku. A drevené pišťaly, väčšina z nich nehrá, z tých menších. Tie väčšie, tam je viacej moty, takže tie ešte hrajú, ale tie malé sú už rozpadnuté a niektoré sa vôbec neozvú. Takže toto je najväčší problém. Potom ďalším problémom veľkým bola masívna špina, ktorá bola úplne všade. Čiže toto bolo prvou vecou, čo sme robili, že sa všetko vysávalo, čistili sa pišťaly. A tretí problém, ktorý je v tomto orgáne, je použitie materiálu, ale teraz tým výrobcom, že veľa kovových pišťaly, to je v podstate kovová rúra postavená na také špicatej nohe, do ktorej prúdi vzduch, a tieto nohy na veľa pišťalách boli úplne zlomené, že pišťala teraz niektoré pišťaly teda nedostávajú vzduch, hlavne tie veľké. Menšie pišťaly, tie boli z môjho pohľadu boli v dobrom stave v tom, že boli zachované a neboli až tak zničené. Zničené boli hlavne horné časti pišťal, kde pravdepodobne pri predchádzajúcich opravách alebo snahe naladiť orgán ich niekto, kto ich hladil, nemal asi skúsenosť, tak boli pomačkané a pokrivené. Niektoré pišťaly boli celé pokrivené, takže bolo vidno, že sa tam niekto snažil niečo robiť, ale veľmi tomu nepomohol. Takže na záver chcem sa teda ešte spýtať, aj keď teda o chvíľku sa ho budem pýtať osobne, ale zaujíma ma váš taký mladý miestny pomocník. Predpokladám, že viete, o kom hovorím, o pánovi Bartošovi. Ako ten vám priložil, obrazne povedané, ruku k dielu? Nie len Peťo Bartoš, ale aj otec Jozef a sestra Monika, tí boli veľmi veľkým prínosom. Boli radi, že sa s orgánom niečo robí, prejali si, aby orgán hral pri omšiach. A Peter, tým, že hráva na tomto orgáne, tak samozrejme túžil potom používať ho, ale nedal sa už používať, preto začal hrávať na syntetizátore. Čiže teraz bol mimoriadne rád, že sa to robí. Viem, že to bolo náročné pre všetkých, lebo to sme robili naozaj od rána do noci a každý deň, takže aj Peter si asi vydýchol teraz a už sa bude venovať len škole. Cvičeniu.
škole, lebo je ešte študent. Ale hlavne tomu cvičeniu a musím povedať, že bez neho by to trvalo oveľa dlhšie. Keby som tam bol sám, tak by som tam bol aj mesiac, ale s týmito pomocníkmi tak sme to zvládli takto za týždeň. Tým pomocníkom, ktorého sme spomínali, je teda miestny chlapec, no dá sa povedať, lebo máš 18 rokov, je ním Peter Bartoš. A teda rozprávali sme sa práve s pánom Gazdíkom o tebe, že si veľmi aktívne teda pomáhal. A hneď na začiatku poviem, že zároveň si už tu dlhé roky, 4 roky si zároveň organistom v tomto kostole a hral si na tomto organe. Začníme teda ale trošku obširnejšie o tebe. Prečo si sa a ako si sa ty dostal k organu, respektíve hre na orgán? Hre na orgán som sa dostal už ako malý chalán, keď som sa obzeral veľakrát v lavici, aj keď som ešte ministroval. Bolo to vždy takým volaním. Nedá sa povedať, že hru na orgáne si človek vybere. A takúto hru liturgickú si vyberá vlastne niekto iný. Si vás niekto iný vybere a hrávate. Mm-hmm. To tým niekým iným myslíš teraz toho najvyššieho, áno, aby si diváci nemysleli, tak, že ťa niekto nahovoril, alebo teda, že sa rozhodol, že ty musí budeš. Musí toto vlastne človek cítiť. Jasne, tak si to myslel. Mm-hmm. Dobre, ale okrem toho nechcem sa teraz rozprávať o tebe a o tom, že si aj organistom, okrem iného teda máš aj teda nejaký ten kurz práve na túto liturgickú hru, ale práve ma zaujíma a pán Gazdík ťa vlastne pochválil, že si sa veľmi aktívne zúčastňoval na tej oprave tohoto orgánu. Čiže teba to zaujíma aj z tej vnútornej stránky, áno, som pochopil. Presne tak. Mňa orgány vlastne fascinujú ich stavbou a ich funkčnosťou. Rozdelujeme vlastne dva typy orgánov, mechanický a pneumatický. Tento orgán, čo mám vlastne za sebou, je od firmy Vincenta Možného z roku 1904. Čiže spred Prvej svetovej vojny. Áno, ešte. Áno, presne tak. Mm-hmm. Máme tu dochovaných skoro 906 píšťal. Jedna nám chýba, niekde zmizla. Prvé píšťalisko, čo je prvá rada, tam zobrali vojaci, ale týchto pár píšťal bolo nahradených následne po Prvej svetovej vojne. Čiže jedna chýba a pár je neoriginálnych. Neoriginálnych. A ostatných, koľko si povedal, 900? 906 píšťal je dokopy. 906, takže necelých 900 je 900 originálnych, je originál. Hej, sa dá povedať. Čo by sme veľmi radi, jednak kvôli dochovanosti, aj dosť zlému technickému stavu, čo sa týka napadnutiu červotočom, čo najskôr zapísa ten orgán do kultúrnej pamiatky. A radi by sme vlastne spravili na ňom ešte väčšiu opravu generálnu, čo by sa vlastne zamedzilo šíreniu tohto červotoča aj do okolia kostola, do vnútrajšku. Ale potom by sme vlastne v najbližšej časti etape by sme radi opravili motor a jednu klapku, čo by nás dosť stálo tých 2500 eur. Čiže a to sú ozaj len tie záchranné práce, to sú len, vyslovene? Zatiaľ sú to len záchranné práce, okrem tej generálnej opravy. Čo sme vlastne my tu urobili, tak že sme ho celý vyčistili za týždeň. Všetky píšťaly sme vytiahli, poprefúkovali, naintonovali. Intonácia je ladenie vlastne zvuku, kedy hrá určitú hĺbku, má určitý zvuk teda píšťala a potom sme ich naladili, aby nebola rozladená, aby mala určitú tóninu. Dobre, no a máte, už keď sme pri tom, čo všetko ešte treba, máte na to peniaze, je už určený termín, idete to nejak ďalej, kontinuálne? Žiaľ, čo sa týka financií, sme na tom my dosť horšie. Vzhľadom na to, že už chodí menej ľudí, aj na vlastne dnešnú dobu, financie je jediné, čo by ľudia mohli darovať osobne nejako. A samozrejme aj možno nepriamo podporiť nejakými návštevami, predpokladám, nejakých akcií, ktoré sa tu konajú. Áno, tak rád by som aj vlastne pri tejto príležitosti, že sa to opravilo, rád by som vrátil do tohto kostola takého banického ducha, či už s banickými piesňami, či vystúpeniami. Rád by som, kebyže sa niekto aj prihlási, nejaký môj kolega, že by chcel
nejakou skupinou niečo zahrať. Ja som otvorený, veľmi rád toto dovolíme aj s pánom farárom. Čiže kvázi chystáte aj nejaké koncerty? Ešte nechcem hovoriť veľmi o koncertoch, ale ja mám takú predstavu. Plánuje sa, že raz, keď toto bude. Áno. Poďme teda k tej vašej oprave a teda tvojej úlohe pri tej oprave. Ty si, keď sa to začalo rozoberať, už si niečo vedel o tom, o tých vnútrajškách takýchto orgánov, alebo práve tu a pritom si sa to naučil? Ja som vedel vlastne o orgánoch. Ja som si sám aj akordeóny kedysi opravoval, harmónia som opravoval. Aha, čiže ty... Čiže som sa tomuto venoval, akurát nikdy som nemal rozobratý orgán. No, asi vieme prečo všetci. Bolo zaujímavé, ako orgáne som si veľa naštudoval, ako sa ládi, ako sa intonuje, ako sa, z čoho sa skladá, že jedno je hrací stôl, druhé je hracia skriňa, akými technikami sa niečo opravuje, ako je rozložené. Moja úloha bola hlavne v delení a čistení, vyfúkovaní píšťal. Tých píšťal bolo dosť, hlavne napríklad máme register mixtúr, tam je 204 píšťal, takže jeden register som čistil tých 12 hodín. Mm-hmm. Dokopy som čistil píšťale 3 dni. Čiže len samotné... Len 3 dní samotné píšťale. No ale ako si to máme predstaviť, že čo v nich bolo niečo, či len aby sa leskli? No nie, nie. Píšťala sa skladá z nohy, z lábí, to sú pery, a z vrchu, ktorý samotne vidíme. A teraz po tých 119 rokov, čo vlastne sa dá sa povedať, že na ňom nerobili veľké zásahy na tomto orgáne, až na to, že sa sem nainštaloval teda motor, ktorý bol aj chyba, kvôli tomu, že nie je originál motor do orgánov. A vrátim sa k tým píšťalám. Ja som píšťale vyčistil a vyfúkal z nich prach. A mali sme tam veľa aj padnutých vtákov, toto sme všetko museli vytiahnuť. Takže ono to už veľmi asi ani čisto nehralo, a niektoré to, asi vôbec, predpokladám. Bolo to vlastne, bolo počuť na tom orgáne, ako je zadusený. Keďže vlastne vzduch, ktorý vychádza z mechu cez kadejaké membrány, prichádza do píšťal, tam sa rozkmitá tá lábia a z toho zvuku ide vlastne, z toho vzduchu je ten zvuk. A ja som si práve vždy myslel, že asi tam prach nie je, keď tam prúdi ešte aj pod tlakom vzduch. Takže... Tam vlastne tá píšťalka nie je celkom otvorená. Tam je teda tá stredná lábia, taká pera, a to je vlastne zamaskované vo vnútri. A tam sa teda zachytáva, hej? Tam sa zachytá, napadá tam prach a to zadusí tú píšťalu. Dobre, no naučil si sa aj teda niečo nové? Keď si to... Naučil som sa veľa nových vecí, hlavne čo sa týka takej aj manuálnej zručnosti pri tom orgáne, aj ako sa nastavujú napríklad hĺbka tónu na píšťali, alebo ako môžem si nastaviť register, kedy ho zapína, kedy ho má vypínať. To sa všetko ladí v spodnej časti hracej skrini, keďže je to pneumatický nástroj, všetko sa ladí riadiť vzduchom. A tento vzduch treba regulovať. Čiže to sú také regulačné strediska prvého, druhého manuálu a pedálu. No a už je teda opravený? Nie je teda úplne? Vlastne orgán nie je opravený. To by som klamal. Orgán je iba... Je mu daná prvá pomoc. To máte ako v zdravotníctve, keď príde pre vás záchranka, dá vám prvú pomoc, ale potrebujete ísť ešte do nemocnice na doliečenie. Čiže my sme spravili fakt takú základnú vec. Odstránili mechanické chyby, čo boli prasknuté membrány, zle zložené miešky, strunky pokazené, valčeky sú zahrdzavené. Očistili sme hrací stôl, tam bola jedna chyba. A vyčistenie samotných píšťal, naladenie a intonácia. No dobre, a napriek tomu, že bola to len prvá pomoc, badáš teraz ako organista nejakú zmenu, myslím, v tom zvuku? Jasné. Zmena vo zvuku je o 120% lepšia od toho času, ako som ja tu nastúpil. Hrajú všetky registre, čo som ja nikdy nepočul, a hovoríme vlastne aj pán kolega mi povedal, že ten orgán nebol nikto živý, tak to hrať ešte nepočul. Aha, že teda tieto generácie, za tie roky to bolo pokazané.
Dobre, na záver sa vráťme teda ešte k tomu, čo si povedal na samom začiatku, že to chcete zapísať ako nejakú kultúrnu pamätihodnosť. Prečo, ja teda tuším prečo, ale prečo by sa to malo zapísať? Prečo to nemôže zostať tak, ako to je? Hej. Dielňa Vincenta Možného v Bratislave je veľmi originálna. Najprv pôsobil v Nitre, kvôli zákazke v Bratislave, čo mal najväčší svoj orgán, sa presťahoval tam a tam aj firma ostala. Vyrobil iba 3 orgány tohto typu. Dokopy mal on 48, okolo 48 orgánov. Toto je pneumatický typ. Je to jedna krása, máte tam jednoduchosť hrania, jednoduchosť prepájania, má určitý charakteristický zvuk. Je to charakteristická stavba jednak pre tento kostol. Kedysi títo majstri to vedeli perfektne vypočítať. Radi by sme to teda zapísali aj do pamiatky, jednak aby niekedy si niekto nepovedal, že proste ten orgán je tu nepotrebný, že tak ho zdemontujeme, aby tu starý, ostal. Že dáme je niečo to, nové. Áno. Dá sa povedať, že tento orgán je, niekto hovorí, už mi aj povedali, že je to voľná frajerka. Aj veľa spolužiakov a veľmi mi aj prirastol k srdcu a hlavne na odporúčanie pána majstra by som toto rád vlastne spravil. Už boli takéto nápady, žiaľ sa to ešte nepodarilo. Mm-hmm. No a minimálne v druhom rade, keď je niečo takéto zapísané ako nejaké, nazvime to kultúrne dedičstvo, pravdepodobne sa potom dajú na to brať aj nejaké fondy, čerpať teda a pohnúť s tým ďalej. Presne tak. Veľmi radi by sme aj touto cestou nejako získali na, hlavne na tú generálnu opravu tieto financie. Mm-hmm. Tak a my v tejto chvíli, teda ja a diváci, by sme veľmi radi aj si vypočuť ten kvázi nový orgán. Veľmi rád. Ešte rád by som vlastne poďakoval pánovi organárovi, pánovi Gazdíkovi, otcovi Jozefovi, pani Monike, za to, že cez svoje známosti pána Gazdíka vedeli doniesť sem a dokázali sme spoločnými silami nejako ozrenovovať, nejako opraviť ten orgán, tú prvú pomoc mu dať.